Excelencie, vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som privítala na Ministerstve kultúry na dnešnom tlačovom briefingu. Ministerstvo kultúry pripravuje veľkú tematickú medzinárodnú konferenciu Media Freedom 2023. Informovať vás bude ministerka kultúry Natália Milanová a štátny tajomník Radoslav Kutašta. Ministerka, nech sa páči. Excelencie, vážené dámy, vážení páni, medzinárodnú konferenciu o slobode médií Media Freedom 2023 organizuje Ministerstvo kultúry pod záštitou Medzinárodnej koalície štátov Media Freedom Coalition. Preto by som na úvod chcela poďakovať a privítať veľvyslankyňu Holandského kráľovstva pani Gabrielle Sanchisi a Charge d'Affaires Kanady pani Sheryl Cruz, že ako zástupkyne spolupredsedajúcich štátov sú tu dnes s nami a našu konferenciu aj takýmto spôsobom pomáhajú podporovať. Koalícia pre slobodu médií je partnerstvom krajín, ktorých súčasťou je aj Slovensko, pričom táto koalícia sa aktívne snaží o presadzovanie slobody médií, bezpečnosti novinárov a novinárok, ale aj všetkých tých, ktorí v mediálnom prostredí pôsobia. Cieľom našej konferencie je poukázať na aktuálne kľúčové témy týkajúce sa slobodných médií, ktoré sú pilierom slobodnej demokratickej spoločnosti. Zároveň aj dôkazom toho, čo ministerstvo už nejaký ten čas robí v prospech slobodného mediálneho prostredia a pre slobodné mediálne prostredie. Ja by som chcela veľmi pekne poďakovať všetkým, ktorí prijali pozvanie a budú participovať a teda sa zúčastnia ako panelisti na našej konferencii. Či už sú to zástupcovia Reportérov bez hraníc, alebo zástupcovia z investigatívneho centra Jana Kuciaka, ale tá účasť je naozaj medzinárodná. Jedným z panelistov bude aj syn zavraždenej maltskej novinárky, pán Matthew Galicia. Dátum ani obsah konferencie náhodný nie je, avšak z úcty k Janovi Kuciakovi a Martine Kušnírovej, ktorí boli zavraždení pred 5 rokmi, sme sa snažili aj našu prezentáciu, snažili sme sa vyhnúť akémukoľvek priamému prepojeniu na ich spomienku, lebo si nemyslíme, že je to náležité. Avšak pravda je taká, že aj tie témy budú súvisieť predovšetkým s tým, čo sa im stalo. Tak ako som písala aj v pozvánke pre podpredsedničku Európskej komisie, pani Vieru Jourovú, žiaľ, ani po 5 rokoch od brutálnej vraždy Jána Kuciaka sa nám nepodarilo zabezpečiť bezpečnosť novinárov a novinárok a splatiť tak dlh, ktorý voči ním máme. Z mojej strany je to pre túto chvíľu všetko. Hádam, by som ešte mala povedať, že kedy sa konferencia uskutoční. Bude 20. februára v priestoroch starej budovy Národnej rady. Všetkých si vás dovolím srdečne pozývať a ešte o podrobnostiach, ktoré som nedoplnila, vás bude informovať pán štátny tajomník Radoslav Kutaš. Ďakujem veľmi pekne, pani ministerka, vážené excelencie. Ja by som sa vyjadril teda k programu samotného podujatia. V prvom rade podujatie začne teda príchodom participantov o 8.30, ale samotná konferencia začína o 9.30 a bude to vlastne celodenné podujatie. Počítame so 4 tematickými panelmi. Budeme sa v prvom rade venovať to, čo je aktuálne na programe aj Európskej komisie a všeobecne to, čo rezonuje v našom geopriestore. Prvý panel sa bude týkať návrhu Európskeho aktu o slobodných médiách.
V druhom paneli sa budeme venovať SLAPom, to znamená žalobám SLAP, to sú strategické žaloby proti účasti verejnosti na informovaní o veciach verejného záujmu. Vy dobre poznáte, niektorí z vás sa so SLAPmi stretli aj v svojej profesionálnej práci. Sú to vlastne žaloby, ktoré smerujú voči médiám, aby nejakým spôsobom médiá odstrašili a v zásade majú iba ten účel, aby zaviedli autocenzúru v danom médiu a aby médium vlastne odstrašili od toho, aby o určitých udalostiach informoval. Čiže to sú SLAP žaloby, ktoré budú predmetom druhého panelu. Potom máme tretí panel, ktorý sa bude zaoberať redakčnou nezávislosťou, a teda významom redakčnej nezávislosti a akým spôsobom ju ochrániť. A štvrtý panel sa bude venovať samotnej ochrane novinárov a novinárok. Tu sa veľmi teším z toho, že investigatívne centrum Jana Kuciaka v tomto paneli vlastne prvýkrát odprezentuje výsledky a zistenia prieskumu, ktorý uskutočnili po tom, čo sme sa vlastne zišli s holandskými expertmi, tak sme vlastne iniciovali spolu teda s Media Freedom Coalition takýto prieskum. Takže ja verím, že tie čísla budú relevantné a konečne sa dozvieme, ako to na Slovensku vyzerá. Pokiaľ ide o samotných panelistov, tých máte vlastne vysvietených, prvých štyroch máte vysvietených tuto na obrazovke. Ja by som chcel vyzdvihnúť všetkých štyroch, ktorých vidíte. Pani ministerka už spomínala Meťu a Galíciu, ale ja spomeniem teda Flutru Kusári, ktorá sa venuje práve boju so SLAPmi a je považovaná za expertku aj na európskej úrovni, takže tá vystúpi v paneli o SLAP žalobách. Potom tu máme holandského rozhlasového novinára Herta Jan Hanna a ten vystúpi vlastne v paneli ohľadom redakčnej nezávislosti, pardon, a priblíži teda pohľad, keďže pracoval aj ako vojnový korešpondent pre verejnoprávne médium, ale hlavne priblíži pohľad aj freelancera. A konečne nesmiem upomenúť Maju Sever, ktorá takisto vystúpi ako panelistka práve v redakčnej nezávislosti. Maja Sever je aktuálnou prezidentkou Európskej asociácie, teda European, áno, asociácie novinárov. A je tiež známa tým, že pôsobila ako vojnová korešpondentka a zaoberá sa teda zlepšovaním podmienok novinárov. Toľko k panelistom, samozrejme, to sú tí najdôležitejší. Chcel by som ešte povedať aj to, že pani ministerka samozrejme bude mať separátne stretnutie aj s ďalšími medzinárodnými organizáciami. Na konferencii vystúpia aj Reportéri bez hraníc, ktorí okrem toho, že vyjadria svoj názor na Európsky akt o slobode médií, tak sa vyjadria aj k situácii, mediálnej situácii na Slovensku. A ak sú nejaké otázky, rád ich zodpoviem. Ďakujem pekne, kolegovia, ak sú otázky, vedeme, nech sa páči, ale to by som ešte ráda poprosila kolegov, že pani veľoslankyňa a pani Šarže Dafer dnes odpovedať na otázky, ale budú vám potom k dispozícii priamo na konferencii 20. februára. Nech sa páči, otázky k téme. Kolegovia, nie je žiadnym tajomstvom, že jedno z našich priorít bolo práve sloboda médií a zabezpečiť bezpečné prostredie pre prácu novinárov. Novináriek, v tejto súvislosti bol prijatý veľká legislatíva, náš veľký mediálny zákon. A práve preto, že chceme zdieľať všetky skúsenosti a všetko vlastne, čo sa deje vo svete okolo nás, aby sme neboli taký samotný ostrov niekde v mori, je dôležité organizovať takúto konferenciu, diskutovať o nej, o témach, ktoré sú naozaj momentálne kľúčovými. A tým je aj sloboda médií. Pretože nenadarmo sa hovorí, že tie médiá sú
strážnymi psami demokracie. Ja to doplním. Konferenciu sme vlastne začali pripravovať hneď potom, neviem, niektorí z vás boli na tej tlačovke, kde sme sa vyjadrovali vlastne so zástupcami z Holandska k systému Persveilig. A tam sme sa vlastne zaviazali k tomu, že podobný systém sa pokúsime rozbehnúť aj na Slovensku. Ukázalo sa, a to som aj vtedy hovoril na tlačovke, že to, čo nám trošku bráni to rozbehnúť naplno, je nedostatok dát. To znamená, že nemali sme prehľad o tom, akým spôsobom vypukle sú napríklad online útoky na novinárky, na ktorú časť sa máme sústrediť. Viac menej máme rozbehnutú spoluprácu aj s policajným zborom, čiže tá konferencia reaguje na predchádzajúce veci, ktoré sme robili, a samozrejme nemôžeme opomenúť to, že Európska komisia prišla s návrhom Európskeho aktu o slobode médií a takisto sa rozbehli v rámci Európskej únie aj v rámci Rady Európy práce na opatrenia, ktoré sa týkajú SLAPov. A keďže SLAP žaloby, aj keď na Slovensku sú, diskusia o nich vôbec neprebieha, tak zaradili sme toto ako jedno z nosných tém a tam tiež vlastne nedisponujeme zatiaľ dátami, nakoľko sú slabí slovenským problémom, ale to, že o tom nevieme, neznamená, že to neexistuje. Myslím si, že pri téme konferencie medzinárodného charakteru, ako tu momentálne predstavujeme, môžeme si na toto zodpovedať potom mimo oficiálnej časti tlačovej konferencie. Ďakujem.